A čo je dneska, útorok? Streda. Streda, nie útorok. Streda je. Už? No tak rýchlo to ide. No to nie je dobré, zapojem polovičku dovolenky. No tak si pomaly veľa vecí. Pomôžeš mi? Ne, to nemá toľko, ale nevieš sa v balíku. Neviem. Čo ty vieš do toho? Nemôžeš všetko robiť. Vycikať sa viem. Ty vole. Pobalíme to. Ja sa bojím vycikať. Domino ti pomôže. Ja si nepomôžem to vôbec. Pobalíme, není problém. Pobalíme, ale až v piatok. Ja som rýchlo pobalený, neboj sa. Kosmetiku si zvolila, ty nie? Domino má rozsaku neplný. Šampón, mi stačí. Posuška. Nezabudni si chodiace runé. Na čo? Nebudeš sa tam voliť vôbec? Čo tu mašinku tu zoberiem? Alebo sa ohol oné teraz, v sobotu. Áno, Nechaj si doma. áno, mami. Čo, trička sem hodím, kraťasy, trenky, ponožky, hotovo. Nemám čo také brať ja.